minule sme skončili teda, akým spôsobom sa snažia pedofili loviť malé deti na tejto platforme a Tomáš bude dnes teda pokračovať v tejto téme a potom keď skončí Tomáš, hodím vám do videa telefónne číslo a budete môcť zavolať, ak budete na nás niečo mať, môžete zavolať a povedať vaše názory alebo otázky. Takže môžeme sa, Tomáš, vrhnúť na to? No áno, čo nám ostáva? Ja by som sa radšej touto nezaoberal, ale je to niečo, čo môže pomôcť podľa mňa viacerým ľuďom, a hlavne keď zistia, že s čím všetkým sa ich deti môžu dostávať do styku. A plus si myslím, že to má aj širšie implikácie pre celú spoločnosť. Ako hovorím, ako som hovoril už pri tej otázke ohľadom toho vplyvu tých romantických filmov a tých medziľudských vzťahov, ono sa to všetko eventuálne odzrkadluje potom na stabilite tej spoločnosti, na vnútrospoločenských konfliktoch a tak ďalej, že proste tie zdanlivo malé veci, ktoré sa ale týkajú úplne základných komponentov celej spoločnosti, ktorú sú ľudia a tie rodiny, sa potom odzrkadlia na tých veľkých veciach a v neposlednom rade potom aj na politike a geopolitike. Jednoducho civilizácia, ako som povedal už minule, sa zakladá na tom, že či sme schopní alebo nie sme schopní ako spoločnosť konzistentne vychovať dostatok potomstva v dostatočnej kvalite. A keď nie sme, tak nemáme perspektívu ako civilizácia, jednoducho zanikneme. A teraz nehovorím len ako civilizácia, ale aj ako národy. No ale poďme ďalej. Minulo sme si povedali tie základné nejaké informácie ohľadom toho. A teraz pokračujeme ďalej. A povedali sme si zhruba, že kde asi operujú, zhruba aké sú ich taktiky a čo využívajú. No, ako sme si povedali, tak tieto skupiny chcú vidieť nielen nejaký sexuálny obsah detský, ale niekedy im vyslovene chcú ubližovať. Chcú, aby sa nahrávali, aby vytvárali záznamy hlavne seba poškodzovania, ale aj škodenia iným ľuďom. Tieto záznamy si potom medzi sebou tie skupiny šíria ďalej, posielajú to iným podobným komunitám, chvália sa tým a súťažia v tom, čo sa im podarilo prinútiť tie obete robiť. Je to strašný nihilizmus. Mnohé z týchto skupín sa snažia dokonca aj svoje obete doviesť ku samovražde alebo podnecovať násilie, či akokoľvek maximalizovať utrpenie a ich nejaký zážitok z extrémneho obsahu. Bolo mnoho videí, kde komunikovali, a to som už minule hovoril, počas útokov a seba poškodzovania komunikovali buď medzi sebou, alebo nepriamo live s tou obeťou a navádzali tie obete, aby robili konkrétne veci a povzbudzovali či už páchateľov, čo sa snažili dostať medzi nich, alebo tie obete. Podnecovali buď tie deti, alebo sami sebe vzájomne na to, aby bodali náhodných ľudí, dokonca boli prípady, keď podpaľovali ľudí, kopali staršie ženy zo schodov a boli aj iné prípady. Nebudem proste všetko menovať. Hej.
Deti, akokoľvek si myslíte, že vaše dieťa konkrétne je nejaké veľmi rozumné a možno aj je, však sú aj vysoko inteligentné deti, a tak deti, aj keď sú veľmi inteligentné, tak voči týmto technikám, čo oni používajú, zvyknú byť veľmi náchylné a sú reálne ohrozené. Hej. Nie je to, ako som povedal, nie je to nejaká konšpiračná teória, ale ide o konkrétne veci podložené číslami. Hej. Každého vyzývam, aby si pozrel toho Ryana Montgomeryho. Hej, ja vám to môžem sprostredkovať, ale je veľmi veľa rozhovorov s ním, kde o tom hovorí, ale sú aj analýzy samotného Robloxu, sú aj rôzne rozhovory s tými vigilantmi, ktorí teda s tými dobrovoľníkmi, čo odhaľovali tých rôznych peďakov a zneužívačov. Takže treba si to pozrieť. Hej. Každopádne poviem vám, hej, tie podstatné veci ďalej, len znova prizvukujem, že skúste sa aj vzdelávať v tej oblasti, pretože keď ste rodičia, pokiaľ sa ako rodičia nebudete vzdelávať, tak vždycky budú krok pred vami. Hej. Ďalej spomína, že viaceré z týchto komunít sú prepojené s organizovanými satanistickými skupinami. Neskôr hovoril viac, ale dobrou príkladnou organizáciou je Order of Nine Angels, teda rád 9 anielov. Reálne ide o satanistické zoskupenie. Je viacero iných takýchto onlineových alebo fyzických satanistických zoskupení, ktoré sa v tomto aktivizujú. Členovia týchto komunít sa identifikujú sami ako satanisti. Nie je to niečo, čo on by asocioval ako satanské, aj keď akože dalo by sa to s tým asociovať, ešte aj keď sa sami neidentifikujú, ale títo sa sami identifikuje viacerí členovia iných skupín. Nejde o nejakú nálepku zvonku, ktorú dávajú kritici, ale ide o ich identitu, ktorou sa sami častujú, ktorou sa sami považujú. Hej. Problém pri chytaní týchto ľudí ani nie je, že lebo často akože býva taká krčovitá odpoveď, keď vidíme, že sa niečo udeje v médiách. Hej. Vidíme napríklad teraz nedávno, že tá žena bola zabitá svojim partnerom, tak krčovito, že niekto niečo musí spraviť, hej, takže poďme napísať ďalší zákon, hej. Ale tam nie je problém, že tie aktivity by už neboli ilegálne. Tam je problém s implementáciou tých zákonov. Hej, že jednak, že nemusia byť ani medzery v legislatíve, môžu byť len medzery v aplikovaní tej legislatívy vo vynúcovaní toho, čo je a čo nie je legálne. Hej. A v tomto prípade to platí tiež. Klasický prípad sexuálneho zneužívania detí v Amerike je jasný. Hej, aj u nás napríklad, že je nahé dieťa, že je sexuálne zneužívané, že je tam nejaký sexuálny obsah prijavný. Problém je, že je tu taká hraničná vec minimálne v americkej legislatíve, ktorou je práve tá oblasť seba poškodzovania. Teda situácia je komplikovanejšia v prípade obsahu, ktorý zobrazuje, keď sa dieťa reže, zraňuje sa alebo seba poškodzuje nejakým spôsobom. Obsah nie je explicitne sexualizovaný a teda nemusí spadať pod rovnaké kategórie a rovnaké vyšetrovanie ako detská pornografia.
Potom často sa zdieľa na internete v rámci tých hraničných kategórií zneužívanie detí generované umelou inteligenciou. To znamená, že existuje AI pornografia detská, kde sa aj vytvorili v USA nejaké výnimky pre ten AI generovaný obsah v rámci toho, ktorý by bol zakázaný. Zákon sa v určitých týchto prípadoch snaží pristupovať k nej podobne ako k reálnemu materiálu, ale je aj obsah seba poškodzovania generovaný AI. A problém nie je len tá samotná realita toho, že to zdieľajú. Nie je problém len s tým, že sú to fiktívne obrázky, ale problém je teda aj tá pornografia, aj to zobrazovanie seba poškodzovania. Ale problém je, že ľudia dávajú samozrejme často veľa fotiek svojich detí na sociálne siete a tieto fotky potom priamo tí ľudia používajú na vytváranie nového obsahu, či už sexuálneho alebo iného. Ide o masové javy, hej, tie skupiny majú aj 40,000 používateľov a používajú fotografie cudzích detí na generovanie sexuálneho alebo iného obsahu. Ale problém nie je len, že to koluje, problém nie je len, že sú tam tváre tých detí, ale problém je, že to používajú aj ako jednu z taktík, ako tie deti vydierať do toho, aby robili, čo chcú. Napríklad pomocou umelej inteligencie môžu umiestniť tváre tých detí do kompromitujúcich situácií, ponižujúcich situácií, do sexuálnych alebo násilných scén a potom to šíria v rámci komunity, ale môžu to aj použiť na vydieranie tých samotných detí. Potom treba si uvedomiť, že oni to nerobia len tak halabala, ale robia to celkom organizovanie na základe manuálov, ktoré som spomínal. Takže aj on akože si systematizoval tie rôzne materiály. Oni majú rôzne veci, majú manuály na to, aby ako najlepšie natiahnuť tie deti do toho, ale majú rôzne náborové materiály pre nových členov. Napríklad jeden z nich obsahuje výzvu v štýle, že pridaj sa do priateľského servera, ktorý ti pomôže prekonať ťažké obdobie. To znamená, že aj náborové materiály pre tie deti, ktoré majú byť obeťami. Jeden z príkladov takéhoto falošného servera na psychologickú pomoc je napríklad The Harm Nation alebo národ ubližovania, čo prevádzkuje skupina, ktorá sa nazýva skupina 764, čo je jedna z týchto skupín. Na prvý pohľad, ako to býva, pôsobia tieto skupiny nevinne a šíria o sebe reklamy, kde napríklad zobrazujú mladých ľudí, ktorí trpia depresiou alebo inými vecami a proste lákajú ich, aby išli na ten server, kde sú ľudia, ktorí im môžu v tomto pomôcť.
Sú to rôzne falošné aj centra psychického zdravia, wellness centra, akože ambulantné centrum duševného zdravia fiktívne, kde chcú im povedať, že akože im online pomôžu. A čo je zaujímavé, keď človek zavíta na taký server, tak niekedy v pravidlách je, že tam nemá byť akože žiadna detská pornografia, žiadne materiály s násilím, žiadne úniky dát, žiadne drogy, žiadne zbranie, žiadna náhota. Ale to samo o sebe je často podozrivé, lebo na skutočných takých serveroch by nebolo potrebné takéto upozornenie. Že niekedy sú tam také varovné signály, keď náhodou vaše dieťa ide na takéto online komunity, jednak pre Boha, prečo by ste nesledovali online komunity, kde ide vaše dieťa, ale pozrite si, že kde je, a pozrite si, že či sa vám náhodou nezdá niečo podozrivé. Jednak hľadajú teda obete, ale jednak aj z mladých ľudí často prizývajú aj členov. Je niekedy tenká hranica medzi tými členmi a medzi tými obeťami. Napríklad jedno dievča si neskôr vážne ublížilo, ako v podstate ako obeť, bolo členom takého nejakého servera, ale predtým sa zaujímalo o stránky s násilným obsahom a o rôzny extrémny a šokujúci obsah, čo veľa tínedžerov sa to zaujíma v istom veku. On hovorí, že nejde o nezvyčajný profil, že mnohí ľudia, mladí si prechádzajú obdobím fascinácie tými temnými témami, šokovými obrazmi, provokatívnym obsahom a tak ďalej. A vyhľadávajú takéto skupiny a potom môžu sklznúť do niečoho, čo by ich mohlo mrzieť. Takže je niekedy veľmi tenká čiara medzi tým, čo je v tomto prípade obeť a čo je v tomto prípade člen, pretože niekedy sa stávajú z tých členov tie obete a niekedy sú tí členovia veľmi mladí. Niekedy sú do toho nejakým spôsobom vmanipulovaní cez klamstvo a niekedy sú do toho vmanipulovaní ako súčasť nejakej partie. Aby sme vedeli, že aké rôzne typy obetí sa snažia dostať do toho, tak napríklad v niektorých výzvach hovoria, že pridaj sa, ak si psychicky chorý, ak ťa opustil otec, ak máš problémy s otcovskou autoritou, ak si schizofrenik, alebo aspoň ak si chceš o sebe myslieť, že si schizofrenik, lebo mnoho detí, respektíve mnoho mladých ľudí chce tak teatrálne akože trpieť nejakou psychickou poruchou a potom sa správajú, ako keby ňou skutočne trpeli. Ak máš hraničnú poruchu osobnosti, alebo ak si zženštilý chlapec. On tvrdí, ten Ryan Montgomery, že vlastne tie skupiny vyhľadávajú priamo často a priamo cez reklamy, teda tie zraniteľné osoby, a tieto osoby sú ďalej potom manipulované a vydierané. Ako som povedal, existujú príručky pre manipuláciu tých obetí a sú to nielen také príručky akože pár bodové, ale sú to normálne dokumenty, sú to učebnice s viac než 220 stranami. Že oni veľmi sofistikovane psychologicky pristupujú k tomu, aby tie deti do toho manipulovali, aby ich zneužili. Podľa jeho slov obsahujú návody, kde si nájsť obeť, ako si získať presne dôveru, ako zmanipulovať to dieťa, ako ho emocionálne pripútať, ako ho
potom vydierať presne. A aj ako to používať všetko. V materiáloch sa podľa neho uvádzajú najlepšie platformy na vyhľadávanie, ten Roblox, Twitter, Reddit, Instagram. Samozrejme na mnoho z týchto platformiem chodia všeobecne mladí ľudia, hlavne u nás v našich končinách. Ten Roblox a Instagram a niektorí verú, tak v materiáloch sa hovorí, že musia s tou obeťou tráviť veľa času komunikáciou, vytvoriť dojem nejakej podobnosti medzi obeťou a nerezala ani si inak neubližovala. Dokument odporúča prejsť priamo k vydieraniu. Hej. Ak sa už dovtedy zraňovala, tak netreba často ani vydierať, aby to robila. Je veľké množstvo podobných príručiek, niektoré zo seba vychádzajú vzájomne a zdieľajú sa v rámci tých komunít. Nejde o jeden dokument. Existuje kopa príručiek, kopa manuálov, kopa rôznych návodov, ktoré sú špecializované na rôzne oblasti a na rôzne druhy manipulácie. Tiež hovoril, že disponuje záznammi, keďže sa nabúral do viacerých týchto serverov, disponuje záznammi z rôznych takýchto rozhovorov, kde priamo takáto manipulácia prebiehala. Typické správy v rámci toho obsahujú rôzne metódy na budovanie tej emocionálnej závislosti. Hovoria veci ako milujem ťa, prosím zavolaj mi späť, urobím pre teba čokoľvek a podobné takéto dramatické vyhlásenia. Cieľom je vytvoriť tú emocionálnu závislosť, ako sa spomínalo v tých príručkách. A dieťa má nadobudnúť pocit, že ten manipulátor je jediná osoba, ktorej na tom dieťati záleží. Hej. Sú tam aj inštrukcie, ako ho viac oddeliť od rodičov a tak ďalej. Aby bolo možné obeť vydierať podľa tých príručiek, je potrebné ju najprv akože groomovať. Bez groomingu manipulátor nezíska osobné informácie, intimné fotografie alebo dôveru obete. Ale ak tú obeť ten manipulátor úspešne groomoval, tak hovoria príručky, že v podstate ju majú už pod kontrolou. Hovorí sa, že osobné údaje, ktoré si majú získavať, je plné meno, adresa, telefónne číslo, ďalšie identifikačné údaje a čísla dokladov, intimné materiály, ktoré majú požadovať, sú nahé fotografie, rôzne kompromitujúce obrázky alebo iný obsah použiteľný na vydieranie. Po získaní tých materiálov v rámci vydierania treba podľa nich, ak je to nutné, začať s hrozbami. Treba hovoriť, že rozošlú tie fotografie rodičom alebo rodine a známym a spolužiakom a priateľom, ktorých už poznajú, alebo že zverejnia ich mená a priradia ich k profilom tajným, ktoré majú a verejne odhalia ich identitu, prípadne že budú k ním akože posielať policajtom, že ich budú svatovať. Čo je swatting, znamená falošné nahlásenie nejakého závažného trestného činu polícii na nejakej adrese. Takýmto spôsobom vedia ľudí terorizovať tak, že na nich v podstate akože na ich ochranu posielajú policajtov. Niekedy dochádzalo počas toho aj k rôznym incidentom. Medzi úlohy, ktoré dávajú tým deťom, spadajú napríklad také rôzne krvavé symboly,
Ide o symboly, ktoré si majú vyrezať do vlastného tela, alebo použiť svoju krv na to, alebo majú vytvárať rôzne nadpisy a symboly ich obetí samovraždy a tie obete už boli v takom stave, že im vyhoveli. Príručky konštatujú, že ak boli všetky kroky vykonané správne, manipulátor musel dosiahnuť presne to, čo chcel. Takže celé tie procesy sú tam popísané ako systematický postup. Tiež tieto skupiny majú nejaký vnútorný slang, nejaký svoj vnútorný žargón. Popisuje sa tam aj, že čo majú požadovať, to znamená, že nemajú byť spokojní s nejakými povrchovými zraneniami, ale majú vyžadovať čoraz hlbšie zranenia. Používajú pritom nejaký anglický výraz, ktorý označuje nedostatočne vážne sebapoškozovanie a používajú to pejoratívne. A jedna z point týchto textov je, že majú akože požadovať stále extrémnejšie materiály od tých detí. Hej. Každopádne väčšina tých materiálov, ktoré má, tak nikdy nebude zverejňovať. A k mnohým materiálom, ktoré kolujú pod povrchom, sa pravdepodobne ani on nedostal. Nejde len o nejaké malé skupiny, nejde len o nejakých jednotlivcov. Ako som povedal, ide o masové komunity, často veľké množstva používateľov, rozsiahle siete ľudí. Aby prijali medzi seba nejakého nového človeka, tak zvyčajne majú nejaké svoje vlastné podmienky. Ako som hovoril, že niekedy je taká tenká hranica medzi tou obeťou a medzi tým tyraným, teda medzi tým tyranom. Niektoré skupiny si vyžadujú na preverovanie nových členov, aby dali niečo, čo nazývajú proof of crime, alebo dôkaz zločinu. Ak chce niekto vstúpiť do nejakej skupiny, musí podľa toho človeka preukázať, že už spáchal nejaké škodlivé alebo násilné konanie, alebo niečo, za čo by mal veľké problémy. Má dokázať, že nie je len nejaký pozorovateľ, ale že má kožu na trhu, hej. Potom do niektorých skupín, aby boli prijatí, tak musia preukázať, že už podobnú aktivitu niekedy robili. Napríklad musia zdieľať dokumentáciu z toho, ako už sexuálne niekoho vydierali, ako už niekoho zmanipulovali, ako už získali kompromitujúce materiály, alebo potrebujú nahrať, ako fyzicky niekoho napadali, alebo dokonca zabili, alebo iným spôsobom ubližovali ľuďom. Hej. Boli prípady, keď bolo viacero videí, ktoré zobrazovali vraždy bezdomovcov a také materiály hovorí, že má aj k dispozícii. Jeden prípad ho obzvlášť zasiahol, ako spomína v tom rozhovore, bol to útok na staršiu ženu. Páchateľ bol podľa rečníku, podľa toho človeka počas útoku na telefonáte, na telefóne s inými používateľmi, komunikoval s členom skupiny
a celý čin prebiehal za prítomnosti ďalšieho toho človeka na hovore, ktorý ho inštruoval, že čo ešte má robiť a tam bolo počuť ten vreskot a proste čo sa dialo. Ženu ten útočník zhodil zo schodov a následne ju na zemi začal byť. Ten útok sa tak vyostril, že pokračoval až usmrtením obete a páchateľ jej vlastne na záver podrezal hrdlo. Počas toho útoku páchateľ komunikoval s tou druhou osobou, obaja sa smiali a správali sa, ako by išlo o bežnú zábavu. Potom utekal z miesta činu cez nejaké pole a v ruke držal nôž, ktorý bol pokrytý krvou. Nebol pritom žiaden racionálny motív, nebola to nejaká lúpež, nebola to nejaká pomsta alebo osobný konflikt s tou osobou, a to je spoločný menovateľ pri viacerých týchto činoch. Ide o násilie, ide o činy bez akéhokoľvek zmysluplného dôvodu. Je to v podstate taký čistý prejav zla. Podľa neho rodičia často dávajú deťom smartfóny, tablety, počítače k dispozícii, rôzne herné konzoly, cez ktoré sa komunikuje aj cez internet. A tie zariadenia potom fungujú ako akási elektronická pestúnka, keď tí rodičia nemajú dosť času, aby sa tomu dieťaťu venovali, čo je jeden z dôvodov, prečo feminizmus absolútne zdeštruoval našu civilizáciu, pretože ženy sa prestali venovať svojim deťom a začali sa venovať primárne práci pre cudzích ľudí, pre cudzie korporáty. Bolo to iné pred nejakými 20 rokmi, keď sme mali k dispozícii nejaké telefóny, ale neboli ešte také možnosti a neboli také etablované skupiny. Samozrejme deti nemali paušály, ale mali kredit. V tej dobe tiež, ak by ten rodič vzal ten telefón tomu dieťaťu, tak tomu dieťaťu by to až tak nevadilo, pretože ten prístroj nebol nejakým centrom jeho života, dokázal ďalej operovať v bežnom živote so svojimi kamarátmi. Ale dnes je to úplne iné, keďže toľko detí je zapojených cez svoje smartfóny do toho online života, že pre mnohé deti to je celý obsah ich sociálneho života. Je tam väčšina ich priateľov, definuje sa v tom priestore ich identita a v podstate je to ich hlavný kontakt so svetom, čo bolo pravda aj v podstate do roku 2020, 2021, ale po tej pandémii sa to a po lockdownoch hlavne sa to ešte viac posilnilo. Pre dnešné dieťa je telefon takmer ako súčasť jeho tela, hej, a zobrať mu ten telefón je takmer ako odrezať mu ruku. Samozrejme to závisí od toho, že ako ste to dieťa vychovávali. Každopádne to dieťa, či už je to dobré alebo zlé, podľa mňa zlé, ale je často hlboko emocionálne závislé od toho telefónu a hlboko emocionálne napojené na to. Je podľa neho zásadné, že musíte mať natoľko silný vzťah s tým dieťaťom,
že v prípade, ak by mal nejaké problémy, alebo v prípade, ak by sa zdalo, že nejaká interakcia medzi ním a nejakým človekom nie je v poriadku, alebo že vôbec poznalo niekoho nového, neznámeho na internete, aby sa nebalo alebo nehambilo ísť za rodičom a aby malo v toho rodiča dôveru. Ak sa dieťa stane obeťou, alebo najlepšie predtým, než sa stane obeťou nejakého groomingu, vydierania, manipulácie, malo by to dieťa vedieť, že môže prísť za rodičom a môže mu dôverovať, že bude na jeho strane. Problém je, že mnohé deti podľa neho ani nevedia, čo ten grooming znamená, čo to je. Nedokážu rozpoznať, že sa stali tou obeťou manipulácie, keďže mnohí rodičia sami nevedia, že čo to je a že to prebieha, tak ako by o to mali vedieť ich deti. Hej. Malé percento rodičov to vôbec vie a žiaľ ešte menšie percento komunikuje dostatočne so svojimi deťmi. V tomto prípade a v tejto dobe hovorí ten Ryan Montgomery, že otvorená komunikácia môže človeku zachrániť život. Môže tomu dieťaťu zachrániť život. Vráťme sa k Robloxu. Roblox zaznamenal, ako som už spomínal, na svojej platforme pôsobenie tzv. Vigilantov. Ako príklad sa často uvádza, počul som to aj od neho, ale videl som aj ten samotný obsah. Sa uvádza chlapík, ktorý sa prezýva Šlep, SCHLEPP. Ten vigilant v tomto zmysle ide o človeka, ktorý sa snaží riešiť tie zločiny mimo oficiálnych policajných štruktúr, teda berie spravodlivosť nejaké do vlastných rúk a snaží sa odhaľovať páchateľov ako civilista a nechce čakať na políciu, ktorá je často neaktívna. Je Šlepa, ako som povedal. Šlep na Robloxe predstieral, že je dieťa, vytvoril si účet, čakal, kým ho kontaktujú nejaké podozrivé osoby a často býval kontaktovaný zo strany dospelých. Začali mu sami písať. Nešlo o situáciu, keď by niekoho aktívne navádzal, nebol nejaký agent provokatér. Jednoducho čakal na kontakt a predstieral, že je dieťa, s tým, že predstieral, že je také dieťa, ktoré by pravdepodobne spadalo pod tie ich oblasti záujmu. To znamená, že nedošlo k nejakej provokácii. Výsledky jeho aktivít boli také, že sa mu podarilo dosiahnuť 6 zatknutí cez Roblox. Všetko sa udialo v relatívne krátkom časovom období. Reakcia Robloxu nebola nadšená, ako by človek čakal, že je super, že dostali ste predátorov z našej platformy preč, ale Šlepovi zakázali účet, zablokovali jeho účet na Robloxe a zakázali mu používanie platformy súdne. To znamená, že poslali súdny príkaz na to, aby ukončil tú svoju činnosť, aby sa na Roblox nikdy nevracal. Podľa Robloxu sú vigilanti veľmi nebezpeční, že môže to spôsobiť nejaké rizika a spoločnosť argumentovala bezpečnosťou používateľov.
Takže bezpečnosť peďakov na Robloxe je pre tú firmu dôležitejšia ako bezpečnosť vašich detí. Roblox vydal verejné vyhlásenie, ktoré bolo absurdné, hej. Hovorili tam práve o tom, že vlastne pôsobil ako agent provokátor, čo absolútne nebola pravda, a zdokumentoval tie prípady a že v takéto prípady jeho a iných vigilantov, že sú nebezpečné pre ich používateľov. Po tom konflikte s Robloxom začal Šlep verejne vystupovať na rôznych platformách, najal si právnika a začal otvorene hovoriť o tom probléme. Dokonca spolupracoval s v Amerike relatívne známym televíznym investigatívcom Chrisom Hansenom, ktorý lovil peďakov. Natočili spolu dokumentárny film. Takže tak. Odporúčal by som, keď vaše dieťa chodí na Roblox, tak dať si skutočne bacha, skúsiť, keď mu to už nezakážete, lebo si na to zvyklo, tak skúste minimálne mať aspoň rodičovský dozor nad tým, čo presne na tom Robloxe robí a hlavne s kým sa kontaktujete. Ďalej, tam bola taká zaujímavá vec ohľadom samotného Ryana Montgomeryho a ten jeho príbeh, že ako sa dostal do tej oblasti. A on hovoril, že všetko sa začalo textovou správou od manželky jeho priateľa a v správe boli 3 screenshoty. Screenshoty ukazovali nejakú webovú stránku, ktorá ani nebola na dark webe, aby som vám web, ktorý je ten otvorený, ktorý väčšina ľudí chodí. A potom je nejaký dark web, ťahnuť cez taký Workade, cez Onion alebo cez iné služby. Začal si mi trocha vypadávať, chalani. Vy ste počuli Tomáša v kuse alebo s výpadkami? No ja mám dojem, že keby robil pauzy trošku, keď rozmýšľal, že to bolo len tým, neviem. Aha, potom dobre. Nie som si istý 100%, ale boli tam nejaké výpadky, ale nie som si istý, že to nebolo kvôli tomuto iba. Zdá sa mi, že je to plynulé. By to mali byť nejaké výpadky, neviem. OK. A Peťo sa ukázal. Prerušujeme? Nie, v pohode. Mlaskač náš. Áno, Elon Musk došiel. Môžeš Tomáš pokračovať? Mám zamaskať? Netreba. Dobre, iba na pozdrav. Iba na pozdrav. Dobrý večer, ja vás už dosť dlho počúvam, ale nebudem rušiť, to je to celkom dobre, takže... Iba mlaskni ahoj. Takže... Mlaskni ahoj. Čaute. Takže poslal mu screenshoty s tým, že tie screenshoty neboli z dark webu, neboli z nejakého skrytého webu, ktorý sa dá dosiahnuť len cez nejakú akože zakrytú službu ako Onion, ale boli normálne na Clearwebe, na tom verejnom webe. Ktokoľvek to mohol navštíviť. Išlo o fotografiu dieťaťa vo vani. Bolo to dieťa sediace vo vani, kde bolo vidno chrbát. Dalo sa poznať, že dieťa je nahé, hoci bolo vidno len chrbát. A nad príspevkom bol titulok v tom zmysle, že netušia, čo sa im dnes večer stane. Tie komentáre pod príspevkom boli také, že ľudia diskutovali o tom, čo by chceli s tým dieťaťom urobiť.
pre rečníka, teda pre toho chlapíka, pre Ryana Montgomeryho, to bolo prvýkrát, čo niečo také videl. A hovoril, že pocítil znechutenie na nejakej úrovni, ako dovtedy nezažil. Rozhodol sa nejako do toho zasiahnuť, fyzicky odišiel z miesta, kde sa práve nachádzal. Hovoril, že sa v jeho hlave ako keby prepol spínač a išiel domov s úmyslom preskúmať ten web a pokúsiť sa ho vypnúť. Chcel vykonať klasický DDoS útok, to je Distribute Denial of Service, čo je taký akože najklasickejší spôsob internetového útoku na stránky, ktorým viete preťažiť nejaký web. Cieľom malo byť udržať tú stránku nedostupnú čo najdlhšie. Ide o relatívne jednoduchý typ útoku. Mal šťastie, keďže stránka používala fórum Zenforo, zároveň použili nejakú nelegálne získanú tému toho fóra, akože grafickú tému, nezaplatili za ňu a pomocou toho sa podarilo Ryanovi Montgomerymu získať prístup k celému serveru. Hej. Získal prístup k celej databáze toho webu a išlo o stránku, kde sa objavovali deti ponúkajúce sami seba, ľudia vyhľadávali ten materiál, diskutovali tam v podstate na otvorenom fóre o tých veciach a všetko bolo čitateľné pre kohokoľvek. Keď zistil, že mal prístup, dostal nejaký adrenalinový nával, potom sa samozrejme ale ozval zdravý rozum, uvedomil si, že ak stiahne všetky dáta, môže skončiť v držbe vo väzbe za držbu materiálu sexuálneho zneužívania detí. Sprahovať teda tú databázu miesto neho a zároveň vylúčil obrázky, videa a nejaké prílohy. Čo je zvláštne, že jeden z prvých používateľov celého toho servera a pravdepodobne akože jeden zo zakladateľov bol človek, ktorý sa nazýva Nathan Larson. Bol to politik z Virgínie, a pôsobil troška ako taký vyšinutý politik, kandidoval v nejakom bode do kongresu ako libertarián a prevádzkoval v nejakom bode tú stránku. V tom čase o ňom predtým akože nikto nepočul. Každopádne tá databáza, ktorú stiahol, obsahovala 7000 ľudí, vrátane toho Nathana Larsona. Boli roztrúsení cez 4 rôzne zálohy na servery. Išlo o kombináciu veľkého množstva používateľov. Každopádne to bol začiatok tých jeho aktivít. Zo dňa na deň prešiel od človeka, ktorý o tom nič nevedel, k človeku z databázov tých 7000 pedofilov a chcel s tým niečo urobiť. Chcel odovzdať tie dáta nejakým úradom, nejakým autoritám, tak kontaktoval právnika, ten následne kontaktoval miestnu task force proti takémuto obsahu na internete v rámci Palm Beach County alebo Broward a kontaktoval ďalšie inštitúcie NCMEC a IC3.go. Potom kontaktoval po 6-mesačnej medzere, počas ktorej za ním ani neprišla polícia, sa rozhodol ísť do médií. Myslel si, že ak príbeh dostane na verejnosť, úrady možno začnú konať. Oslovil všetky strany, kontaktoval
11 mediálnych staníc, hovoril s novinármi z ľavice, pravice, zo stredu, z nezávislých. Politika pre neho v podstate nebola dôležitá v tomto bode. Hovoril s každým reportérom, ktorý si našiel čas. Každý jeden bol na začiatku podľa neho ochotný ten príbeh spracovať. Nikto mu nepovedal, že o tému nemá záujem. Ale celý ten príbeh zastavili právne oddelenia tých médií. Prišli, vlastne všetci tí novinári prišli s odpoveďou, že ich právne týmy nechceli príbeh pustiť z dôvodu zodpovednosti právneho rizika a spôsobu získania tých dát. Tak on navrhol, spracovali bez jeho mena, navrhol, aby nepoužili žiadne právne sporné materiály. Chcel len, aby verejnosť vedela, že tá stránka existuje, že sú na nej deti a že deti sú tam sexuálne vykorisťované, že rodičia by o tom mali vedieť. A nikto príbeh nezverejnil. Napokon zatkli Nathana Larsona, zatkli ho v Denveri. Larson bol zatknutý v Denveri v Koloráde s 13-ročným dievčaťom. Podľa záznamov o tom prípade ju Larson uniesol a znásilnil. Keby to zverejnili predtým, a hovorím, že bola niekoľkomesačná pauza medzi tým, tak nič z toho by sa nestalo. Hej. Bol to hotový prípad. Bolo to hotových 7,000 ľudí, ktoré stiahol. Na nich e-mailové adresy, mal používateľské mená, mal súkromné správy, ktoré dokazovali ich interakcie, mal ďalšie údaje a nechápal, prečo to pre políciu nebolo niečo, čo bolo akože na striebornom podnose. Takže povedzme si niečo o nejakých skupinách, ktoré sa do toho zapájajú, keďže som hovoril, že sa spomínali nejaké skupiny konkrétne. Bol to napríklad ten O9A, alebo Order of Nine Angels, rád 9 anielov. Tá skupina existuje už dlho, používa tú skratku O9A, majú ideológiu tzv. Cullingu, alebo zabíjania slabých, myslím. Vysvetľuje to tak, že podľa ich viery získavajú moc ubližovaním iným ľuďom. Potom existuje skupina, napríklad, ktorá sa volá, čo je zvláštne, lebo ja som sa smial z takého mému, ktorý hovoril, ale ten mém sa týkal akože, bola to taká o taký odkaz na Cthulhu, čo je akože taká hororová postava. A bolo to v časoch, keď bolo, že Black Lives Matter. A vtedy akože som sa smial na tých mémoch, že bol tam obrázok miesto Georgea Floyda, bol tam zobrazovaný ten Cthulhu z toho hororu Lovecraftovho a bolo tam napísané No Lives Matter. Tak existuje aj skupina, akože že na žiadnych životoch nezáleží. A je skupina, ktorá sa volá No Lives Matter. A je to jedna z tých skupín, čo hovorili o tomto. Okrem satanistických skupín totiž to existujú aj nihilistické skupiny, ktoré to robia. A robia tam rôzne absurdné veci, často sebadeštruktívne. Jeden človek napríklad predával lístky na svoju samovraždu, teda robil z vlastného konca nejaké predstavenie alebo udalosť pre tú komunitu, nejaký live stream. A ako si potom užil tie peniaze? Jak si ich užil, keď to nevydal potom už? Tak možno si to užil predtým a potom sa zabil, vieš. Možno sa nafetoval, alebo čo. Ďalší človek napríklad chcel zomrieť spôsobom samovraždy policajtom,
To znamená, že by vyprovokovala políciu tak, aby ho zastrelila. No a vlastne tiež komunikoval s jedným z kultistov z tých skupín, ktorý sa práve rozhodoval, ako zomrie. A riešil, že či cestou von zavraždí ešte počas toho ďalších ľudí. Hej. Potom sú samozrejme aj iné skupiny, ako tá skupina 764. A vzhľadom na to, že on ich spomínal vo viacerých rozhovoroch, tak začali terorizovať aj jeho a jeho rodinu a svatujú ho. Myslím, že musel zmeniť aj miesto pobytu a tak ďalej. Obťažujú ho a sú rôzne hrozby a výhražky na jeho život a na život jeho rodiny. Vyhražali sa mu smrťou, obťažovali jeho rodinu. Ale robí to ďalej. Hej, čo je niečo, čo si veľmi, veľmi vážim. Vďaka tomu sa k nám aj tieto informácie dostali. Hej. Je nutné povedať, že v podstate málo čo o tom robí, málo čo s tým robí akýkoľvek úrad. Hej, aj po tom, čo sme videli tie príklady v Británii a potom, čo sme videli tie príklady kade, tade, aj napokon u Epsteina, tak dá sa povedať, že reálne tieto problémy kvitnú na podhubí, či už medzi elitami, alebo medzi bežnými psychopatmi, ktorých stretávame na ulici a ani o tom nemusíme vedieť. Najdesivejšie na tom ani nie je to, že existuje nejaké zlo, lebo zlo existovalo vždy, hej. Nie je na tom nejaké desivé, že existujú nejakí uchyláci, lebo uchyláci tu boli vždy. Nie je na tom ani najhoršie to, že existujú nejakí ľudia, ktorí nenávidia ten svet natoľko, že chcú zničiť aj to najkrajšie, najčistejšie, čo v ňom máme. Aj takí tu boli v podstate veľmi dlho. Najdivnejšie na tom celom je, že sme si na to nejako začali zvykať, že sme to začali ignorovať, že sa to dokonca začína normalizovať a v niektorých kruhoch aj čiastočne ospravedlňovať. Keď počujeme ďalší prípad zneužívania detí, nejakú ďalšiu skupinu predátorov, ďalšiu sieť pre vydieranie, ďalšie nejaké správy o násilí, nejaké čiastkové informácie, keď ja sa tu vzrušujem, alebo keď niekto na internete iný o tom hovorí, tak často tí ľudia len pokrútia hlavou a povedia si, že to je strašné. A potom sa vypne ten príjimač, vypne sa počítač, vypne sa televízor, pretože ľudia sú často unavení, majú svoje starosti, myslia si, že ich deti sa to netýka, že s tým nič nespravia. A práve to je ten moment, v ktorom títo ľudia vyhrávajú. Hej? Nevyhrávajú ani tým, že sú silní alebo odhodlaní, ale tým, že všetci sú unavení a kašľú na to. Bežní ľudia často prestanú veriť, že ich prínos v tomto niečo znamená. Hej. Mnoho z týchto skupín nepôsobí vôbec náhodne. Sú organizovaní, majú vlastné komunity, vlastné pravidlá, vlastnú chorú filozofiu. A to sme hovorili len o tých, čo sú zameraní na Ameriku. Ani nevieme, že aké všelijaké skupiny môžu byť zamerané na zneužívanie cudzokrajných detí, napríklad detí z Európy. Existujú ľudia, ktorí otvorene hovoria, že chcú ničiť deti, že chcú zraňovať, že chcú brať deťom nádej, pretože nenávidia život. A keď človek nenávidí život, tak prirodzene začne nenávidieť deti, pretože dieťa
je presným opakom nejakého nihilizmu. Dieťa je dôkaz, že niekto veril v nejakú budúcnosť alebo aspoň nebol ochotný ju zahubiť. A človek, ktorý nenávidí budúcnosť, chce zničiť práve to. Hej. To nie je nejaká nová myšlienka, to je staré zlo v nejakom novom kabáte, to vždycky opakovane chceli robiť. Netýka sa to len videli sme škandály mocných, videli rôzne siete vplyvu, siete vydieranie, videli sme prípady, keď sa bohatí a mocní správali spôsobom, za ktorý by obyčajný človek skončil za mrežami a za mrežami by ho niekto dobodal. Ale zároveň vidíme zlo aj medzi inak obyčajnými ľuďmi, ktorých stretávame na ulici. Hniloba ide naprieč celou spoločnosťou. Je pravda, že ryba smrdí od hlavy, ale ukazovať prstom celkom nestačí a nikdy nestačilo. Ak sa len rozčúlime a potom si ideme po svojom, nič sa nezmení. Ak si len zašomreme popri nejakom drinku, popri pivku, proti vínku, nič sa nezmení. Ak budeme celé dni písať nejaké nahnevané komentáre, nič sa nezmení. Hnev, ktorý sa neprejaví do činu, je len ďalšia forma rezignácie, ďalšia forma kontroly. A ja nechcem, aby sme podporovali nejakú rezignáciu, nechcem, aby sme boli nejaké uvoľňovanie tlaku, nejaká úľava pre vás. Nechcem u vás vyvolať, že už tým, že ste sa o tom dopočuli, ste spravili dosť a nemusíte s tým nič ďalej robiť. Nechcem vyvolávať nejaký cynizmus, nechcem vyvolávať tú modernú chorobu, keď človek vie o všetkom a nerobí s tým absolútne nič. Hej. A chcem vyvolať niečo iné, hej, nejakú povinnosť, pretože ak ste rodič, máte povinnosť, ak ste nejaký učiteľ alebo aj bežný človek, ak ste starý otec, študent, sused, obyčajný človek, ktorý ešte nezabudol, čo je správne, tak máte nejakú povinnosť konať, zaujímať, minimálne chrániť svoje vlastné dieťa, minimálne zlo, ktoré môžete zničiť, tak zničiť, niečo budovať, niekoho v tom vzdelať, byť nepríjemný, keď treba povedať tú pravdu, byť ten divný, ktorý povie, že hej, to dieťa hrá Roblox a počul si o tomto a tomto. Byť odvážny, keď tí ostatní ľudia mlčia. Ešte aj keď by to bolo trápne niekedy niečo povedať. Byť prítomný pri svojich vlastných deťoch, vedieť, čo robia, s kým sa rozprávajú, aké hry hrajú, čo ich trápi. A dať im dôvod veriť, že ten svet stojí za to a že môžu dôverovať vám. Pretože internet ich skutočne nevychová ani nepozdvihne. Algoritmy z nich nechcú spraviť silných ľudí, ale chcú z nich spraviť otrokov. Tam, kde zháňate vy, teda zaháľate vy, tam čakajú už korporácie, politici, ktorí chcú vychovať proti vám a vašim hodnotám a proti ich záujmu a v tieňoch čakajú na nich uchyláci. V tomto svete vyhrá človek, ktorý deti bude milovať viac než všetci ostatní. Ich matka, ich otec, ich rodina, ich nejaká širšia komunita. Ak tie deti stratíme, tak prehráme všetko. Progresívci to vedia, hej, preto chodia toľko do škôl. Môžeme mať všeličo možné, môžeme mať ako spoločnosť, môžeme mať rakety, môžeme mať umelú inteligenciu, môžeme mať vyššie čísielka, HDP a iné imaginárne čísielka ako ostatní. Môžeme mať 1000 odborníkov, nejakých 1 000 000 strán stratégií. Bude to úplne zbytočné, pretože civilizácia sa skladá z ľudí. Hej, je to, a z detí. Na začiatku je to malý chlapec, ktorý sa nebojí hrať vonku a spoznávať svet, ktorý mu raz má patriť. Je to malé dievča, ktoré sa nemusí báť, že hodný anonym môže zničiť život. Je to nejaká matka, ktorá večer pokojne zaspí, alebo otec, ktorý verí, že jeho deti budú mať lepší život. To je civilizácia, to nás motivuje ísť ďalej.
Ak ju chceme nejakým spôsobom chrániť, tak nemôžeme čakať na politikov, keďže ako sme sa dozvedeli z predošlých segmentov, ešte aj keď vám povedia niečo, že niečo spravia, tak spravia hovno alebo spravia presný opak toho, čo hovoria. Nemôžeme čakať na nejakých miliardárov, na Zora Kolára, ktorý dostane ďalšie 4 minútky, aby s nádejou, že sa dostane ďalší ku nejakému Válovu, pri ktorom už aj tak bol, a z ktorého čerpal miliardy už predtým. Nemôžeme čakať na ďalšiu správu, ďalší škandál, ďalšie nejaké rozprávkové voľby a potom nejak krútiť hlavou. Musíme začať my dnes, pretože ľudia, o ktorých sme dnes hovorili, už teraz konajú. Už teraz majú záľusk na vaše deti. Otázka je, že či budú mať to konanie, či budú mať tú výhodu konania len oni, alebo sa konečne postavia aj tí, ktorí ešte veria v niečo. Keď už nie v dobro, tak aspoň v existenciu, nie v nejaké ticho, nie v anonymite, nie raz za 4 roky niečo robiť, ale každý deň niečo robiť, každý deň o niečom rozmýšľať. Pokojne, vytrvalo, s odvahou, pracovať na tom, aby to bolo lepšie. Hej. Deti nie sú len naša budúcnosť, ale sú dôvod, prečo vôbec budúcnosť máme chcieť. A ak ich nedokážeme ochrániť, potom sme neprehrali len boj o nejakú ekonomiku, ani o nejakú politiku, ale prehrali sme úplne všetko. A s týmito slovami na dnes skončím. No pekne povedané, Tomáš, nakoniec. To si musíme vystrihnúť. To si vystrihneme, hodíme teraz, nech sa nám to šíri. Takže díky moc za pokračovanie Roblox 2.